takže Bardejov mesto UNESCO. Tento prívlastok kvôli tomu, že Bardejov je už od roku 2000 zapísané na liste Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Predchádzalo tomu ešte zo pár ocenení skorších. V podstate ten zápis nás len nakopol a podporil v našom úsilí, čo sa týka rekonštruovania, zveľaďovania mesta, historických častí, ale aj zachovávania kultúrnych hodnot. Na Dni Pentapolitány sme priviezli dnešný program, ktorý predstavuje pestru paletu kultúrnych, dá sa povedať, zoskupení. Či už to je folklórny súbor Tárnka, ktorý sa práve prezentuje a prezentuje región Horného Šariša, alebo aj dievčatá z tanečnej skupiny Fety, ktoré sa predviedli úplne na úvod, a podvečer to uzavrieme skupinou Yellow, čo sú 4 mladí muzikanti, ktorí vystupujú a spievajú pesničky v rockovom popovom štýle. What you know about going out, head west, red legs, TV, all up in the headrest. Try and live it up, ride you, bring it up. Just let me slip for me. I don't smoke about so I'm Takže mesto Prešov sme začali v posledných rokoch volať aj slovenským Liverpoolom, a to preto, lebo sme mestom hudby, máme dlhoročnú tradíciu hudby a my sa k nej aj hrdo hlásime. Takže keďže mesto hudby, tak sme nezobrali nič iné, len hudbu a samozrejme hudbu súčasnú. Doniesli sme so sebou vokálne zoskupenie Free Voices a rock popovú kapelu Rain Down. This thing's going on. I just can't handle it. This thing's going on. I must get round to it. I ain't ready. Crazy little thing called on. This thing called on. It cries and it cries all night. And it swings and it jives. The chains all loaded like a jellyfish, coming like a
pumpkin fever. She leaves me in a cool, cool sweet. See my empty soul. I'm still looking for